Čaute ľudia, ja som majstereska a ešte pred začiatím tohto videa sa vám chcem ospravedlniť, že pondelok nevyšlo video, ale teraz si to vynahradíme. Na túto ochutnávku som zobral produkt Dubajská čokoláda. Toto virálna čokoláda sa skladá zo čokolády, zo pistáciového krému a zo cesta katajfy. Tak som na to zvedavý. My môžeme ísť na to. Nezabudnite dať hodiť like a odber. Poďme na to. Nikdy som to v živote nemal, ešte by som chcel povedať. To je teraz asi najvirálnejšia čokoláda na svete. Túto dubajskú čokoládu som kúpil vo Kobienote za 5 €, 5,30, čo nie je malá hodnota, keď sa tak vezme za takú čokoládu. Ale dobre. Ľudia na videách to tak roztvárajú, že ja vám to ukážem ako. Oni to tak rozlomia a tam by malo byť také dobré. Poď. Kámo, toho krému nie je tam toľko, jak som videl na niektorých videách, ale aj tak je tam dosť. Dobre, môžeme ísť na to. V tejto čokoláde dávam určite 9,5/10. Tá čokoláda je perfektne urobená, nie nejaké lacno urobená. Pistáciový krém je úplne 10 tisíc a tie katajfy cesto, tak to chrumka tam veľmi. Veľmi fajné, odporúčam túto čokoládu. Jak som povedal, Kobienota za 5,30. Choďte tam a tam to bude, hej. Ešte ukážem, jak to vyzerá. Takže, ďakujem, že ste dokúkali toto video do konca. Nezabudnite hodiť like a odber. A ja sa teším na ďalšie video. Čau.